Vítajte na mieste, ktoré sa vyníma nad všetkými ostatnými. Je pre mňa česť prechádza sa v niečom takomto výnimočnom, čo láme všetky doterajšie rekordy. Toto je bývanie, aké v Košiciach nemá a ešte dlho nebude mať obdobu. Dnes vám predstavíme penthouse v rezidenčnom projekte Hrbová Residence, ktorý si nezaslúži žiadny iný prívlastok ako bývanie nadovšetko. Tento byt je najdrahším bytom na východnom Slovensku. Jeho cena je 2,5 milióna eur a stojí za to do posledného centu. Táto nehnuteľnosť je skutočná životná trofej. Je to, ako keby ste si kúpili obraz Picassa, Moneta alebo Daliho. Je to skutočné umelecké dielo. Tak poďme na to. Tento byt si okamžite zamilujete, keď sa po náročnom dni vrátite z práce, sadnete na gauč a vychutnáte tento výhľad na mesto. V tejto kuchyni na mieru, ktorá má originál kamenné pracovné dosky a spotrebiče míle, strávi vaša pani príjemné chvíle. Vychytávkou je aj kultivátor na mikrobylinky, inteligentný digestor a výkonný plynový vod. Táto obývačka je tak veľká, že sa vám sem zmestí vinotéka, barová vitrína a vlastne celý tento príjemný oddychový kút. Pozrite sa na túto veľkú spálňu s televízorom a výhľadom opäť na mesto, ale to nie je všetko. Má vlastný šatník, ktorý je naozaj veľký, a vlastnú kúpeľňu s toaletou, sprchovacím kútom, so systémom Sun Shower, ktorý vás opáli. Celý byt sa vyníma detailmi a štýlovým dizajnom. V byte je aj praktická práčovňa s centrálnym vysávačom a automatickým sušiakom.
Spodnú časť penthouseu sme si už pozreli a teraz sa poďme pozrieť na vonkajšiu terasu vlastným výťahom. Projekt Hrbová Residence sa ďalej vyznačuje zelenými strechami, ktoré prirodzene regulujú teplotu budovy, podlahovým kúrením, ale aj chladením s vlastným tepelným čerpadlom a solárnym predohrevom teplej vody, ktorý zníži náklady na energiu. Dodatočné klimatizačné jednotky, hliníkové žalúzie v individuálnej farbe na mieru pre developera, francúzske hliníkové okná Šuko, zabezpečovací systém s kamerami v celom areáli, odvetrávaná hliníková fasáda, zavlažovací systém s dažďovou vodou a starostlivo udržiavaná zeleň pod dohľadom záhradníka, oddychová zóna s plánovaným altánkom, kde si môžete dopriať relax uprostred zelene a pokoja. Sa nevyrovná luxusu, kvalite a emóciám, ktoré tu prežívame. Tento penthouse vám zaručí bývanie nadovšetko.